se toto. Treba mu také osy. Áno, také tú hlavu mu treba. Ešte tú hlavu mu treba. Tak, už je to hotové. Už to môže byť hotové. Tu môže ísť nejaký sofér. Tak nejakého soféra tam. Tam nejakého soféra. Tam nejakého soféra. Tu je sofér. Tak už je to hotové. Vojtku som postavil. To tebe som postavil. Áno, ďakujem. Nie, to je moja a tebe postavím ešte. A dnes idem zobrať. Toto malo byť túto. Malo byť túto. Toto malo byť tu. Toto malo byť to ako bolo táto? Neviem to už poskladať. Toto je rozbaté. Navesa. Toto treba tu. Toto bolo tu. Toto bolo tu. Ako stáva sa streka? Ako sa stáva streka? Strecha na loďke, tam nestávame strechu. Ja tam bola streka. Bola tam strecha? Áno. No. Ja som ju potom osobla. No tak sa na to pozrieme, dobre? Kde je tá streka? Kde je tá strecha? Tu je odlasová. A tá streka. Tu je toto. Tu je toto. Toto malo byť tuto. Tuto. Jako to bolo? No toto. Toto tu. To jako to bolo? Ako to bolo? Postav mi to postav, aby to